Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, som v kapitole otázky 2. Táto lekcia bude zaujímavá tým, že poprvýkrát uvidíme trochu zmenený program menom Duolingo. Sa tu objavili animované postavičky, ktoré sa buď radujú, alebo smutia, ak odpoviete nesprávne. Som Turek, Türk, pretože hovorím o sebe, mým. Tak to vyzerá radosť. Celkom sa teším, že vám ukážem aj smutok, ak sa pomýlim. Nebude mi to výnimočne vadiť. Midir mým, som riaditeľ. Si strážnik, bekči. Bekči. A musím nájsť správny tvar pre si. Tento tvar nemôžem dať, lebo je to krátke i. A to nesúhlasí s tou samohlaskou harmoniou, takže to nebude si strážca, ale nachádzam tu iba ste. Ste strážca? Misiniz. Her zaman arkanda mısın? Vždy si za mňou. Takže a na slovičko nie vždy her zaman, ale iba na zaman, čo je čas. Mám pripravené video. Zaman. Kolej. Zaman. Si chorý. Hasta. Hasta. Misin. Krátke i. Toto nemôžem dať. Musím dať toto. A máme veľký potlesk. Si malý, alebo mladý, alebo si veľký. To alebo tam nie je. Nemusí sa používať. Takže si mladý, alebo starý. Si mladý. Küçük. Küçük. Misin. Je zelené jablko malé. Ješil. Ješil. Elma. Elma. Küçük. Küçük. Mi. No. Si v potravinách. Bakalda. Bakalda. A hľadám tú opytovaciu časticu, kde je krátkej. Myslím. Bakalda misin. Si kapitán. Kaptan. Kaptan. Misin. Misin. Si riaditeľ. Midir. Midir. Misin. Misin. Si mojou mačkou. Sen. Sen. Benim, moja. Benim. Mačka. Kedim. A teraz ešte si, takže my syn. Sme profesionáli. Profesionel. Profesionel. Mis. Sme krásny. Pekný. Güzel. Güzel. Mis. Mis. Si vždy za mnou. Na toto sme mali to video. Len vtedy som to tuším prekladal do angličtiny. Her. Za mnou. To je to vždy. Za mnou. Arkanda. A si ty. Misin. Misin.
Si to ty? Sis. Sis. Mením preklad. Nemám tu opytovaciu časticu na ty. Bude to vykanie alebo množné číslo. Sis, misinis. Misinis. Sme doma tento večer. Začnem od konca. Bu, akšam. Akšam. Doma. Evde. A sme my, takže my is. Mis. Sme modrý alebo zelený? Mavý. Mavý. Nie sme, ale ste. Mavý. Misin. Misin. Joksa. Joksa. Sú len dve možnosti. Modrá alebo zelená. Musí jedna z tých byť. Nemôže to byť napríklad žltá. Mavý, misin, joksa. A teraz zelená. Ješil. Ješil. A znova tá opytovacia častica misin. Misin. Duo. Si to ty? Duo. Duo. Sen. Sen. Sen, misin. Misin. Si vo vnútri alebo vonku? No, tu uvidíme poprvýkrát, ako vyzerá smutok. Vnútri i činde. I činde. Si i činde misin. Dáme joksa. A vonku. No vonku ani neviem, i činde. Takže von. Mieš bola kedysi taká veta, že bea vonku v Istanbule. Neviem, musím dať enter. A bolo by to aj tak niečo úplne iné. Var misinis jok musunus. Toto je niečo, čo som vôbec nečakal. Znamená to doslova existujete alebo existujete. Možno, že to bude nie v zmysle priestorovom, ale či patríš niekam alebo nepatríš. Takže var misinis jok musunus. Var misinis jok. Jok musunus, tak to tam bolo. To jok. Var misinis jok musunus. Nemolo tam joksa. Existujete alebo neexistujete. No, mohlo by to byť takto. Var misinis. Samozrejme, tam mali byť tie krátke i kvôli tej samohlaskovej harmonii.